Podľa mňa úplne úžasné, zase sme si to zopakovali a presne podľa mňa je to strašne ťažké nás dve uhadnúť, keďže sme dve a všetci si myslia, že sa háda len tá jedna spevačka, ale samozrejme ako aj minulo naposledy, keď sme tu boli, tak sa Vladko preriekol a povedal niečo v množnom čísle, tak nás už potom uhadli. A vtedy to bolo koľko neúspešných pokusov? To sa už nepamätám. Bolo to dosť, ale sa pamätám, že nás uhadla Majda Paveleková. Taká podsta? Áno, úplná. Lebo ona tiež pochádza z Levíc, my pochádzame zase od Levíc, že bývame tiež blízko pri Leviciach, takže pre nás to bola taká podsta, že nás v podstate naša krajanka uhadla. Teraz po novom roku nám vyšiel nový single v spolupráci so Seanom Paulom. Už predtým nám vyšli aj single s Flowridom, točili sme taktiež aj so Snoop Doggom. A tento single nový k pesničke Hey Boy bude o pár týždňov vychádzať, tuším, v Japonsku, v Škandinávii a v nemeckých hovoriacich krajinách. Takže uvidíme, tak dúfam, že sa tomu bude dariť. My sme sa už v 2010 odsťahovali do LA, takže sme sa nazbierali nejaké kontakty, tak už v podstate, ja si myslím, že keď je niečo súdené, tak to vyjde. Bola to tímová robota, bola to naozaj ťažká cesta k tomu sa aj celkovo dostať, lebo tak nie každý celkovo, aj napríklad aj v Amerike, nie každý spevák má tu možnosť zaspievať si s takýmito interpretmi, ale bola to fantastická skúsenosť a my sa tomu veľmi tešíme. No a zmenilo vám to život? Určite, že zmenilo. Aj teraz napríklad veľa cestujeme, spievame aj v zahraničí a už sa to pomaličky aj rozbieha, takže dúfam, že to bude lepšie a lepšie. V niektorých krajinách aj hej, že niekedy chodia sa s nami odfotiť, čo som úplne, že niekedy tak až prekvapená, že wow, že jak to, že nás to tak poznajú. Áno, dokonca aj bežne na dovolenke v Chorvátsku, keď sme boli na Pagu, tak na nás začali rozprávať po anglicky, že či sa s nami môžu odfotiť, takže to bolo celkom príjemné. Ja neviem, taký Justin Timberlake by nebol zlý. No, to by bola pecka. Už o pár rokov? Á, uvidíme. To nechávame na osud. Ja som sa vydala, už sú to asi 4 mesiace. A super, v podstate ani nič sa nejak nezmenilo, len to, že mám obručku. Stále sme šťastní a rovnako zalúbení. A ja som single. Šťastne? Šťastne. Ako ktorí? Ľudia, tí, ktorí sú s nami častejšie, alebo skôr tak v tom dennodennom kontakte, tak tí nemajú absolútne žiadny problém, ale tí, ktorí nás vidia len tak raz za čas, tak samozrejme, že nás nevedia rozoznať, ktorá sme ktorá. Alebo teraz možno je to už fakt ľahšie, že sa už skôr pozerajú na tie prsty, že kde je tá obrúčka.